Krásna nedeľa, slnečná. Vychádzame na travičnú. Jeli aj nejeli? Asi da. Páka na auto. No, auta ide potom. Ko, jaké? Jedu, jedu. Je na pravej strane ostrý vrch. Je, je, je. Čau. Bol kopec? Ne. Ešte, že si to dala na správnu míru. Tak, môžeme sa rozbehnúť smerom tam, na tú stranu. To by sa ti ľúbilo, no? No, jasne. Ne, Filip si to povie. Tam jak idú tí cyklisti. No ja si užijem. Tak to bude. Ja vás teraz natočím. Ježiš. Ko? Cože? Opočme natáčať. Nečo netáčam. Však ale oni koľkokrát my také kopce zjíždame my takto. Kde sme to boli vtedy, čo to bože? Hlavne brzy ísť prednú a nakloniť sa ísť dozadu. Jed. Ty paráda. Ježiš, jaaaaaa! Ježíka!
Jedeš po tej kláde pre. Nebo jed, nebo jed. No tak toto teda ne. Proti slunku nič nevidel. To bolo tak hezky. Dobre, štyrieme takto. Čo? Tu sa musím zorientovať. Lúčina. Môžeme týmto chodníkem nadole. Však potom tam doprava. Týmto kopcem nahore. Akorát som to povedal, že keby nefúkalo, tak je parádne. No už mi to nejde. Proč? Ne. Zapni motor. Na travičnej rozhľadni. Dievčatá to zvládli. Toto je náš cieľ. To sme rádi. Keď pokiaľ tam niekto bude. Vyšiel bych sa tam podívať, lebo to je pekný výhľad toto. Že už sme tu. Vyskočte a už sme tu. Čarame hore? Čarame hore, nech sa páči. No, tam si prvý teda. Nebež ty, ja sa bojím. Bojíš sa, ja ti dám ruku. Dobre, tak poď. Čítaj ti schody. Hello.
že burky sú zakázané. Burka. Jak to je Habibi? Habibi. S tým môžeš, že je to zabojí, to nikoli prázdne. Môžeme ísť? No. Áno. Je to niečo vieš? Chcem nechať bicykl. To je toto tu? No. To tu je Dunča, si tu spí pekne. Nazdar, Habík. Čau. Je podobné, Miro Šarek má takáto psíka. A vy ste odkiaľ to zo Slovenska? My sme tuto z Osenice, kúsek. No to je kúsok. Ja teďka sa dívam, že na Teatri, tak vám tam spadnú dresy na Slovensku mi. Fíha. Ja som to čítala, ale nie na Slovensku, na Slovensku. Teraz to dávajú. Vlka šikovná blondína, ne? No, však sa. Má prehled, no, má prehled. Since some time. Oh, I see. Flek pustil, starý flek, dvojročný flek, není možné, že to tak pustilo, ale všetko stárne. A ešte, že to vieš, zober, no ja bych viem neprdla. No, tu byš to nevedela. Víš to? No, ja som to v živote nerobila, ani... Ja som minulý rok sem zimné kola menila. Minul sa si... No vidíš, to je gazdina. Jedno a jedno, ja vlastne, že to je úplne jednoduché. Kam je to tej kaj, dobre? Už to byli? Byli sme na rokladni. No, my sme, áno. A ty sa kam? A teraz kadiaľ. Teraz ideme už naspátky, smerem na Vrbovce. Na Vrbovce. Na Vrbovce. Naspäť, no. Takto, vemte, len tady. A tvoružnú hotu. No, ďakujeme za občerstvení, za pohostení. Nech sa vám to darí a tak niekedy zas na budúce. Aj. Majte sa pekne. Ďakujeme. A regionálny domy. Bacha. Bacha mobil. A? Ešte šťastí, ešte šťastí. Poď na vrchu už. Dobre, jedeme. Nízky. Počkaj. Spadla ti hla. Spadla ti hla. Tak to dobre, to je paráda. Tak, Bože. Ja mám háranku, jo. Pak už môžete jeť. Pak už môžete jeť. Krtka, víme. No. Tak, je to černé, je to slepé, má to lištičky dozadu, dělá to takové kopečky, začíná to na K. Krte. No a to samé, úplně to samé, ale začíná to na J. A z té pasti. No, to ano. To už nevíme. Je jeho brácha. Kurňa, třetí třída, když mi to kdysi dávno řekla od té doby, já si to pamatuju. To můžeš dát děťom. Zajtra povím děťom. Zajtra to povím děťom. To povím děťom. Ty budu hotové. No dva. Tak odcházáme.
Patrí prevod. Nevadí. Indiana. Ešte auto ide za mnou. Kde sa tady ten hrotá? Teraz ideme na kobylu. Kameňu a kúželo. Toto je nová cyklocesta, ktorá vedie od troch kameňov z českej strany až na slovenské Vrbovce. Tak dorazili sme až do Kuželova. Obrovský výkon, 50 km. Jak na Orave. Čas. Hello. Zejíťa, čas rozejíťa. Najeli sme 74 km. Áno, 4. 75 mám ja, no tak.
plus minus kilometr hore dole. Ičkové, som rád teda, Moni, že si to zvládla. To je akože... Perfektné, ako perfektné. Pozdravím to tu rád.